niekoľkých mesiacov prišla aj o dvoch mužov, ktorých milovala. A možno práve u mami na strednom Slovensku môže premýšľať nad tým, že s láskou sa nie vždy oplatí hrať vabank. Ja som chcela len lásku od svojho muža. No stretla som všetko. V byte na Nobelovej ulici zatiaľ Klaudia Holenová čelí pádu Mira Dubského, ktorý hrubou silou prišiel ukázať, ako veľmi mu záleží na šťastí svojráznej mamy Jolany. Koľko, dievčana, dnešný účet? Aký účet, prosím vás? 100 eur. Moja mama bola včera vymknutá. Kačkaj si kľud, neboj sa nič v pohode. Sprav si pohodlie, budeme sa lavičku škademe. Čo, ja som jej vymknul? Počúvajte, vy ma tu kľudne môžete teraz aj zabiť, ale ja vám nedám ani euro. Počkaj, nič nehovorím. Buď to mi dáš kilo, počúvaj ma sem. Buď to vydáš kilo, dneska, hneď teraz,